Oh yeah! Čaute všetci, vítajte pri ďalšom zápase na našom channeli, my sme Death Bros a snad sa vám to bude páčiť. Dneska sú na rade Yasuo versus, volá sa Jace a bude za neho hrať Summonim, ako vždy. Áno. Takže snad sa vám to bude páčiť, máme za sebou už dva zápasy proti Annie a proti Lulu. Zatiaľ je stav pri Yasuo 2-0 a uvidíme ako sa tento stav bude vyvíjať po tomto zápase. Ja myslím, že zase pozitívne, ale či prehráš, či vyhráš, tak to bude pozitívne. No ako... 2-1. No dobre, ale vieš, ak sa hovorí, nie všetko, čo sa leskne, je zlato. A Jace je diaľkový, takže to bude veľká sranda. Vážne veľká sranda, uvidíme ako sa to vlastne bude vyvíjať. Aký má dostrel tento vajčák. A pokiaľ sa vám tento zápas bude páčiť, určite nezabudnite dať like či subscribe. A tak, minióni sa spavnú za 8 sekúnd a hneď potom sa začne tvrdá bitka, pretože... Proste pretože, trochu si asi pomeníme volumečka. Neviem prečo vôbec to pískanie nepočuť, ale je mi to úplne jedno. Minióni sú na ceste a sú tu. Môžeme sa do toho pustiť. Veľký fight medzi Jaceom a Yasuom práve započal. Obaja sú na bojišti, Yasuo je najlepší bojovník ich dediny, ktorý ovládol techniku vetra. Uvidíme, či sa mu ju podarí v tomto zápase využiť. Alebo bude len pri klasických bojových technikách. Jace je veľmi agresívny voči Yasuovi. Vidíme, že Jace sa vážne snaží Yasuo skoliť čo najskôr, aby s ním nemal problém v late alebo inokedy. Uvidíme, ako sa mu to podarí. Zatiaľ je to veľmi vyrovnaný zápas, obidvaja sú dvojky level. Nádherne zahrané od Jacea. To bola vážne nádhera. Lebo ja chujo využil, že vôbec nepoznám jeho techniky a on pozná sú úplne dokonale, takže vážne perfektné. Dúfam, že si zo seba nadšený. Tvoja farma je ako vždy mizerná na to, že som ti nechal linku. Ty vajčák jeden. More. Bež a na ňo choď. Okamžite som ti ho bindol, rýchlo. Čo je to ten laser? To aj mne dá čo míňať, či čo? Ale hej, kože nedá dotko. Vôbec. No a čo? Ja som Yasuo zlatko. Zvykaj si na to. A ty sa stiahni, ty Jace 1. Nikto ma tu nebude porážať. Ani Jace, ani žiadny iný charakter. Zabili mi brata a ja ho teraz pomstím. Ty si ho zabil, tak nastav. Dobre, ale ja ho pomstím. Do pizdy more, už ani farmiť neviem. Ale Jaceov turret padá k zemi extrémnou rýchlosťou. Jace sa niekde odpratal head a úplne kašle na svoje turrety. Takže je to jasne vyhraný zápas. Do strany Eshuby. A Jace je spátky,
A spolu s pomoci turetu sa mu pomohlo, podarilo odstrašiť Yasua od jeho veže. Yasuo strategicky vyčkáva a uvidíme, čo sa stane v nasledujúcich sekundách. Nemyslím si, že by Yasuo sa tak rýchlo vzdal kvôli jednej smrti. Mohli sme to vidieť už v predošlých zápasoch, keď Yasuo vážne bojoval do posledného konca. Poď head, ty blbec jeden. Imbecilský idiot. Ty los chujos, more. Vypadni head. Napísal som život. Choď už do prdele. Lolololololo. Jo, 0,3 sekundy do štítu! Asta kuťa nandoš banda! Dobre, chlape. Dobre. Dobre. Vidím, že tento diel nebude uploadnutý. Že toto ľudské oko nikdy nespatrí. Ale niečo si ja ale nechávam, však aj aký je to kilož more. Akože vyhráva a má stále 13 menšiu farmu, to je proste loser. A musím ho nechať aspoň kus vyhrať, však už prehral nad Yasuom asi 20 zápasov v rade, tak ako... Musíte mu to... Dobre, JC. Keby si nemal tú premenu komp, dá sa tak maximálne pokákaš. Je nádherný vyzdvih od Jasona a opäť styluje vlastne, trapný, velice trapný. Ho! Debile! Minioni, tu na. Naňho, naňho. Takže ty tak jolo, Zvajčakos. Dobre, dobre. Jace. Prečo som ho menil na 200? Potešil si ma teraz, Jace. Konečne ti môžem ukázať pravú silu Yasua, doteraz som ju v sebe skrýval. A teraz si ma naštval. Chlape, toto si ty robiť nemal. Tie tlusté písky počúvať, bože môj, haha. Keby ste vedeli, čo môj brat robí, keď prehráva, ty vole, to si ho nechcíte predstaviť. Ale veď vlastne Andy už plnokrát nejakým vyhráva, No však ja viem. Ty ozvaj, Šakos. Come on, guy. Ty, hej, ešte... To čo je, hej, na 20 km ma dá. Nie, len... Ticho buď. Faily a podvody, poďte sa pozrieť na Zamonima, keď cheaty tu využíva. Gebuziny, mám 10 FPS, to sa ti hraje, brácho, ty vole.
Ty vole, normálne prvá hra asi, čo Samonimovi sa darí držať farmu so mnou, pretože je vajčák, more. Jak ja ho nenávidím, more. Ja ho vykastrujem, ja ho po tejto hre proste vykastrujem, more. Toto nebole. Toto on ešte uvidí, čo teraz urobil. Ako on videl, čo urobil, ale ja myslím, on ešte oľutuje. Jasno, on si teraz odchádza na iné liney a on si tam teraz pušuje, to je fakt. To je férová hra, toto sa tomu hovorí. Velice, že férová hra. Čo pekne, čo kecaš, prosím ťa? Ty vole. Tento príbeh je smutný, napísal som život. Na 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 na. Čau, Paťo, prvom rade veľmi ďakujem, že vďaka tebe je zo mňa väčší záujem, tak prepáč, že je dneska piatok, útorok, pondelok, sobota. A niekto mi zničil turetu, podvod, jasné. Tvoj sa v pohode prederu aj cez moju turetu, ne? Do hajzlu. Pizzi, ja som myslel, že on sa už vrátil. Do... Nafidený Jace. Vážne. Výzva, ty vole. No je to v každom prípade výzva pre mňa, aby som ho porazil, vyhrával o 2 levely, farmu má vyššiu o 2. Ty si už bol red buff? Hej, dostal si double red buff, ty vole. Hej no. A tvoj blue buff? Tá môj blue buff, asi nie, keď som v živote nebol na blue buffe, tá si... Nie, ale ja som ti vošlal, no. No však mne to je tak úplne jedno, lebo mne blue buff netreba, Zlatko. Mne blue buff netreba. No poď sem, kámo, poď sem. Teďka sa poseráš, tu nemáš žiadnu moc. You shall not pass! Poď to píš. Ale ako toto je už koniec, dobre, vypíname, dovidenia, ďakujeme, že ste sa pozreli na dnešnú hru. Snad sa vám páčila, pokiaľ áno, poprosíme like, odbery. Totižto dneska už dnešná hra končí, vlastne už neuvidíte žiadne pokračovanie. Týmto naša séria končí, pretože bolo to len akože dokým neporazí takto Jaceu a dneska sa to zrejme podarilo Bruceovi, tak ako úplne v pohode. Takže v pohode. Úplne. Takto sa podvádza deti, vidíte? Berte si z toho príklad, fakt. Uč deti zlým príkladom. Fakt nádhera. Dobre, Luz, chujus. It's head. Asta kuťa rondaš banda. Ale hej, rob si jungle, ty bastard, jeden podvod. Je diskvalifikovaný Jace oficiálne a so vyhráva 3-0, pretože Jace si len tak robí jungle furt neustále. Choď už do rytí. Nie, ty sa bojíš mňa tu kurva. Kam bežíš? K tvojim turetom sa zničí, tá nie, tebou sa nechám zabiť, bo ja som depčo, ne?
Ale fakt to nie je fér, že si ty furt robíš jungle ako sorry. Nerobíš si jungle. Nie, vôbec si nerobíš jungle. Ja som ťa tam ísť, tak som tam išiel. Hej, všetky čarodejnice si pobral, tak čo trepeš? Hej, ti to laguje, hej. Fakt, ja mám nízke FPS. Dobre, a ja mám 10 FPS a čo mám s tým robiť ako? No sa teraz bežím, mám 10 FPS. Dobre. Všetci hráme v krutých podmienkach. Smieš sa s tým. Ale ja v krutí. Lebo hrám s debilmi. Do pizdy, ja tu nemám turetu. Dobre. Dobre, Vajčák. Toto si oficiálne prehnal. Zapte ho. Bastard jeden! Hej, ti to seklo! Dobre, nevrieskaj tu po mne. Nevieš hrať, more, lezieš za mnou do báze. To tak ti treba, ako sorry. To čo? Ti to seklo výhovorky. Ti to neseklo, kým si za mnou behal, ne? Debčo. Výhovorky. A teraz to cítiš, ja sú hnev. Hej, to 0 FPS. Stále vyhráva na creepov, už ma začína štvať. Oh. It's really bad for me that he is here. But... Is no more than a luxury. Justice. My honor left a long time ago. Kill me. A kam by som tak dlho ostával? Hore. Pri tebe? To je fakt, sa ti beha za mnou. Ty vole. To je férovka toto. Neskutočné teda. Tak, a teraz sa začal vážny boj. 1-6. Ja sú vezu tiež. Yes! Beautiful! Yasuo si bere trofej. A má 23 sekúnd na to, aby zničil ďalšiu turetu. Fakt mi, no ne, ja zničím fakt mi sekúnd. No, to som pohľadné.
in the heart, not the name. I will not forget who I am. My honor left a long the sword's poor company. Čaka. Dobrá, Jaceovi sa podarilo zničiť moju turetu. Pekne. Vážne nádhera. Obdivuhodný výkon. Samozrejme. Tak nádherný stav. Tak vyrovnaný zápas. Tak. To je nádhera. Fakt. To je beautiful. Toto je fakt to, prečo sa tieto zápasy konajú. Toto je... Nádherne, ľudia. Len tak ďalej, pokračujte. Nevzdáme sa, spolu to dáme. Sleep is for the guiltless. Follow the wind, but watch your back. No more running. Yes! Jemine nádherná bitka! Pecka, teraz myslím si, že by som mohol mať aj čas na iného inhibitoru. Pretože... This blade never gets any lighter. Don't start what I finish. Your team has destroyed an inhibitor. Is a leaf's only purpose to fall. Vážne na 5. zápas plus som dostal red buff. Zrejme od Jacea. Just looking for a road home.
till the end. No one is promised tomorrow. You have been slain. Čak ako aj ty si sticho, tak čo, nemôžem za to. Proste dostávame sa pomaly, no sme midgame, tak ako... Není veľmi o čom rozprávať, proste je to napínavý zápas a... Je to tam pochyb. A je to asi prvý zápas, v ktorom sa Summoning drží na creepoch rovnako ako ja. Čo je vážne obdivuhodné od neho a... Wanderer isn't always lost. A on má už aj Trinity Force. Virtue is no more than a look. One step ahead of the past. The enemy's inhibitor is respawning. This story is not yet finished. You have slain an Yes! enemy. Nádhera! I'll give you the easy way out. To sa nedá. Beautiful! Ty Shit. čo máš za defenziu? alebo čo? Ja nemám nič kúpené na defenzívu teraz. Nie, hlavne, že ja mám damage v moje 500, ale nič nie ono. Tak si kúpni teraz môj kľudne, hej, a máš aj Trinitku, ja viem, vidím. Však si, ty vidíš, Ale no... tak čo je? Prečo mi potom ono? Bože, všetky utopia, ono. Destroyed a turret. 18 sekúnd. To sa kľudne stíham aj druhú. People keep running into my blade. Your turret has been destroyed. Your team has destroyed a turret. Follow the wind, but watch your back. Your inhibitor has been destroyed. Is a leaf's only purpose to fall? I alone decide my fate. Vidím, že odkedy si im pomohol ubrániť tie ono strany, tak o Honor to is in the zosilili heart, not the name. minioni a už sa tlačia aj cez ono. A už to 18 a tvoja moje kača. Už majú silu. One way, one purpose. No one is promised tomorrow. Just looking for a Myslím si, že ja zničím skôr tvoju turetu. sleep is for the guiltless. A je sa na jeho Nexus! Šprinty! Šprinty!
poďme chlapci, poďme. Yes! Bože! Yes! Oh. Oh. O, teraz ma skoro minióni tu zabijú. Yes! Díky, pokiaľ ste sa pozreli, ďakujeme za pozornosť, nás sa páčilo, pokiaľ áno, dajte like, koment, hocičo. Díky za pozrenie, oh yeah!